Turci, alebo keď máme teraz šabláru, tých búranu, idú šablári, ktorí nesú na márach basu, každý teda 4 sú, a za nimi idú masky. Áno, teda není sa v tej sále, je tam pripravený taký kecpult, na ňom nejaké sa proste po tej sále udelujú sa všelijaké požehnáňa. Jediné, čo potrebujem, je, aby sa dohodlo, kto a jakú tú smuteční piesničku bude spívať. Potom má farár kázeň, drahí pozostali, keď poviem pred požitkama svieckýma a tak ostatní povedia o piesnička. To sa musíme dohodnúť, ten žalospiev. Valšani... Ale já bych se dobře na sedení vleze 70 lidí. Ticho. Vím, že tady moc jako zase mladých lidí není. Asi účinkující. Na farára Boh, ano. Tak co, pekný kostel? Pěkný kostel, tady by se slúžilo. To bude poslední mša, protože nebývá každého tady druhé bývá. Faráru, faráru, gate sa ti páru. Olores Dolores, naučá ťa v pekle Mores. Tak to byla taková malá ukázka. Janek Kohut je tady farár, který bude na historicky prvním fašanku v Želavinách na Strážnicku. Budu tady ze Slovácka a Záhoráci. Jano, prosím tě, udělej malou pozvánku. Ještě teďka teda nějakou slovní. Teďka jsme si zaspívali, já ti budu pomáhat. No, decka, ja vám reknu, tady sa chystá v tejto malej dedinke, sa chystá taková sranda, že kdo nedojde, toho bude lutovať. Tady bude fašangový sprůvod, bude tady, koľko tu bude tu súboru? 7? 8 súborů z Moravy a ze Záhora. Budú tady búranskí šablári, Valša, teda ja říkám tých slovenských, lebo ja tých moravských neovládam. Čujete, to bude taková sranda, že sa vám oplatí sem dojít. Bude tady televíza, zabíjačka zakázaná, zeberú nás policajti, nezavrú nás, že? Nezavrú nás, policajti. Určite všetci dojdete, ste tady očekávaní. To je zarosené. V klidu. Zarosené však, ale nenatáčaj, to je to zarosené.